Včera síce pršalo, ale bolo to lepšie na fotenie, pretože bolo rovnomerne rozpílené svetlo. Teraz sa síce krásne oteplilo, prišlo slniečko, zobral som si aj krátky rukav a krátke gate. Ale na fotenie to bude oveľa horšie, pretože takéto prudké slnko háže ostré tiene. No, budem si s tým musieť veľa ako poradiť. Na ďalší deň som sa vybral pozrieť si Brooklynský most a vyhliadku Skyline. Pecka. Sadol som si na zlý vlak. Na miesto do Brooklyn Bridge som sa dostal do Brooklynu. Na Brooklyn Bridge je odtiaľto typujem takých 5 km. Takže musím nasadnúť naspäť a presadnúť na správny spoj. Keď už som sa ale, hoci nechtiac, takto ocitol v Brooklyne, hovorím si, kedy sa ja v živote zase len tak ocitnem takto v Brooklyne. Tento svoj dopravný omyl využijem a idem si to tu ja trošku poobzerať. Don't you mind? Don't you mind I'm recording? Yeah? If you don't mind I'm recording, I want to make a video. How much is one piece, please? Regular $1. $1, okay. A tavern $2.50. Yeah, I'll come have lunch. Thank you. Excuse me, sir. May I take a picture of you? Not for me. To you. Not with me. The American no, flag. No, I'm no? On my face. Why? Interesting person. Not talk about my face. You are interesting yes, person. It's not respect. It's not respect. Good. Not talking about. You not take that. Okay. Pay, nobody. Okay? Okay. Thank you. Take that. Stop. Don't take my money. Informačná tabuľa v metre mi dáva nádej, že tentokrát nasadnem na správny vlak a už na druhý pokus docestujem tam, kam chcem. Cieľová stanica York Street. Navigácia v mobile to istí, a tak, aj keď v úplne neznámom prostredí, sebaisto napredujem za svojím dnešným cieľom. Start spreading the news. Je zábavné sledovať ľudí, ako sa na tomto ikonickom mieste fotia. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York. Z tohto miesta musím fotomať samozrejme aj ja. Toto je Brooklynská promenáda. Sú z nej najúžasnejšie výhľady na Manhattan.
in a city that doesn't sleep. Išiel som ďalej Brooklynskou promenádou, súčasťou ktorej sú aj rôzne parčíky a zaujímavé zákutia. Pozoruhodná je ale aj táto dvojposchodová diaľnica, nad ktorou je ešte tretie poschodie s ďalšou promenádou. Zem, prvé poschodie, druhé poschodie, promenáda na treťom poschodí. O tej ale až o chvíľu. Na konci tej pobrežnej promenády sú športové hryská, na jednom z ktorých práve trénovali futbalistky. Trochu ma mrzí, že som sám seba nenafilmoval, ako im behám za zle zakopnutými loptami, aby som im ich brilantným štýlom vrátil do hry. Od futbalistiek som kúskom pobrežnej promenády popod dvojposchodovú diaľnicu prešiel do údajne jednej z najdrahších štvrtí Brooklynu. V plnom prúde prebieha príprava na blížiaci sa Halloween. Mne sa toto teda hnusí. Chcel som si to tu vlastne len tak trochu poobzerať cestou na tú druhú brooklynskú promenádu nad tou poschodovou diaľnicou. Keď som sa ale nakoniec ku nej dostal, na miesto dychberúcej výhliadky moju pozornosť na seba upútali dve neprehliadnutelné deti, ktoré kývajúc kričali na autá prechádzajúce pod nimi. O brooklynskej skyline promenáde vie asi každý, tá je najznámejšia. Ale nad ňou tri poschodia diaľničné je ešte jedna, táto. A tá je ešte fantastickejšia. Domy pozdĺž tejto poschodovej promenády, ako napríklad tento, sú údajne najdrahšie v Brooklyne práve kvôli tomuto ikonickému výhľadu. Blížim sa ku koncu promenády a tým pádom aj k ďalšej ikonickej dominante, ktorou je Brooklynský most. Chicken or rice, one. Don't you mind if I record it? You record what? Hot sauce? Excuse me? You want a white sauce, hot sauce? Spicy? Spicy, no spicy. No spicy. That's it? Yeah, thank you. $12. Yes. Je tu ale čas obeda, a tak ešte pred tým, ako vyrazím na Brooklynský most, naobedujem sa. Táto porcia stála $12, ale je taká obrovská, že na obed z nej zjem iba polovicu a druhá polovica bude na večeru. Toto je promenáda pre peších po Brooklynskom moste. Takže teraz idem pešo cez Brooklynský most z Brooklynskej strany a prídem pešo ponad rieku cez Brooklynský most až do Manhattanu. Tak poďme na to. Turistickou atrakciou Brooklynského mosta je mimochodom tiež pešia promenáda. Okrem jedinečnej a neopakovateľnej atmosféry, most svojim návštevníkom ponúka, ako inak, aj nádherné ikonické výhľady na okolie do všetkých strán. Na svoje si však rozhodne prídu aj street fotografy. Afraid of the world we made on a hot summer night.
Pomaly sa zvečerieva a mesto s náhle sa meniacou atmosférou začína ponúkať zase iné, nemenej zaujímavé pohľady. New York v noci, tak to je iná pecka. No a neskutočne oceňujem moderné technológie ako napríklad Google mapy. Preto keby neboli Google mapy. Preto lebo keby neboli Google mapy, tam sú nejaké bubny africké, tam sa potom pôjdem pozrieť. Takže keby neboli Google mapy, tak som ale teraz v totálnej prdeli. Nemám šajnu, kde sa nachádzam. Ale vyberem mobil, Google mapy, paráda, už viem, kde som aj kam mám ísť. Dojdem pozrieť ten racho, čo to tam je. Toto je nácvik na zajtrajší Kolumbov deň. Reportáž, z ktorého bude nasledovať o krátku chvíľu. Po únavnom, ale dokonale prevýletovanom dni na večeru ešte dojedám druhú polovicu obeda. No a potom už iba spať.